Tak v dnešním videu vám Hej, co tady máme? Páne, vidím, že vám tady visí foťák, nebojete sa, že to spadne? No jasne, a prečo by to spadlo, keď to mám pripevnené na takomto poriadnom držiaku, ako ktorý mám pripevnený na baťovu? Hej, to je super vychytávka, mě by zajímalo, co všechno máte ve svým batohu, třeba se něčemu naučíme, ukážete? No však jasne, tak poď sa pozrieť na to a ukážem ti, čo všetko tam mám a aké vychytávky používam. Tak, ja som Tuna a keďže sa toľko vyzvedáte, čo ja všetko nosím baťou, keď chodím do Mockup Space alebo možno aj niekam na hory, tak som si pripravil nejaký takýto unboxing nejakého môjho gearu, čo ja to všetko mám tam pribalené a s čím fungujem bežne. No a odkaz samozrejme na všetky tieto moje vychytávky sú tu na dole v popisku. No a začal by som možno nejakým telefónom, takže používam iPhone 14 Pročko na super videjka. K tomu mám kombičko hodinky, Watch Ultra, ktoré sú spárované cez to a používam to napríklad na ďalkové ovládanie, ako samospúšť trebárs. No a hneď keď otvorím baťoh, môj krásny veľký, tak tu mám pracovnú stanicu, ktorú bežne používam a keďže to je notebook, je prenosný, nemám doma žiadny veľký stroj a keďže cestujem hodne na výlety a chodím i na produkcie, tak je pre mňa úplne najviac praktické proste mať niečo takéto. Takže to je noteboočík. Na to, aby som zálohoval data, samozrejme je krabička plná diskov a SD kariet, takže to taky doporučujem mať vždycky u seba, pretože väčšinou robím zálohy hneď po fotení, aby som neriskoval nejakú stratu dát, pretože koľkokrát máme produkciu aj 2 dní po sebe, no a na druhý deň idem fotiť a mám plné karty, tak to zálohujem v ten deň. Potom je tu moja obľúbená sonka, používam Alpha 7 3 R-ko, s objektívom, jak som už možno v častiach predtým zmiňoval, 24-70, to je také moje obľúbené ohnisko, ktoré využívam hodne aj na výlety, na fotenie, aj na cestách, aj na produktovky, čokoľvek lifestyle, dosť dobrá vecička. Potom používam drona, takže ja mám DJI Mini 3 Pročko, mám ho rád pretože má vertikálne, horizontálne natáčanie, takže na storička, na takéto veci, takže dosť dobrá vec, môžem len doporučiť. Čo tam ešte mám? No je tam ešte toho kopec a ten baťoh má snáď asi 30 kg. Potom sú nejaké filtre, ktoré používam na slnku. Mám tam nejaký cinematic filter s black mistom, pretože rád fotím efektíky so svetlami robím. Hodne ma bavia večerné fotografie alebo niekde nejakého za umelého svetla, aby som si trošku to svetlo rozptýlil. Funguje to i dobre na pleťovku. Ďalší filter je taký, ktorý používam skoro non-stop, to je polarizačný filter alebo ND filter, hej, na nejaké rozmazané efektíky. Takže filtríky. Nedávno som si zohnal vlastne nejakú takúto vychytávku sklíčko, aby som vedel robiť nejaké kreatívnejšie fotografie, takže toto sklíčko je to nejaký Prisma lens, ktorý viem dávať pred objektív a robiť nejaké zase odlesky, pretože mám rád hĺbku ostrosti a rozmazané efekty. Takže tiež dosť dobrá vecička. Ďalej, pozerám, že tu mám ešte toto sklíčko, to je taký old school trojuholník, hranol, tiež Prisma hranol, takže s tým zase robím nejaké efekty. To brávam dokonca i na fotenie mimo štúdio, keď ideme fotiť len nejaký lifestyle ľudí. Odrážam si s tým napríklad zem alebo nejaké ďalšie slniečka, čokoľvek, čo ťa napadne, kreativite sa medze nekladú. Nedávno som si poriešil ešte gimbal, nejaký takýto stabilizer, aj keď na toho iPhone to není úplne tak treba, ale dokáže krásne efekty tiež robiť, dá sa s tým dobre vyhrať a robiť rôzne kreatívne videá. To hodne používam, keď chodím niekde do prírody a tak, takže používam vlastne tento DJI Osmo, to je? Osmo 8? Nie, dole v popisku bude určite. Ja som na tieto vždycky názvy proste marný, ale je to super vecička, dokáže ťa to napríklad sledovať, hej. Každopádne vieš si tento gimbal dať na statív, vieš mu dať follow mode v aplikácii, no a pohybuješ sa niekde po skále, alebo kde on ťa krásne sleduje a natáča, hej. Je to nádhera, robí to vlastne i ten dron, takže dosť dobrá srandička. No a aby toho málo nebolo, tak ešte tu mám takýto tripod od Manfrota. Ten používam tiež veľmi rád, udrží mi dokonca aj tú zrkadlovku, hej. Není to úplne na ťažké skla, ale zvládne to fotiť zo zeme tiež zaujímavé fotografie, keď potrebujem na diaľku niečo vyfotiť seba. Takže môžem doporučiť túto Alex, takéto srandy využíva aj na vlogovanie, hej. Takže je dosť pevný na to, aby si na to dal tú kameru a natáčal sa s tým. Takže
moc fajn vec. Potom klasické čistiace veci, hej, nejaké hadríky, pumpička a tak, pretože je potreba si tie čipy občas prefúknuť. Nosím to stále so sebou. No káble samozrejme, potom nejaké vychytávky od Peak Designu, hej. Toto je úplne tento ich remeň okolo krku je na nezaplatenie, mám ho strašne rád, má tu tie klipy, do toho to cvakneš a ideš. Mám to rád na eventy rôzne, keď ideme niekde na fotenia. Je to strašne praktická vec. Samozrejme nabíjačky. Tu musí byť, hej, kábliky, všetko toto tu mám. Ešte keď sa do toho pozriem do bokov, tu není. Ale moc paráda tohoto baťohu, čo tu mám, je to, že tu ešte nejaká takáto úložná kapsa a tam nosím proste mokapácké tričko, pretože dosť často natáčam nejaké vlogy alebo nejaké takéto veci tu a nosím to vždycky čerstvo vyprané samozrejme so sebou. Nikdy nevieš, kedy ho budeš potrebovať a značku je treba budovať, takže doporučujem aj tebe si urobiť nejaké vlastné tričko, kde si ťa ľudia zapamätajú. My máme ten krížik zatiaľ a budú aj šupievy. A na záver tu mám tento môj baťoh, ktorý vidíš má snad nejakých 70 litrov, ale podrobnosti nájdete určite dole v popisku. Je fajn, pretože má taký štýl trošku army, má tu rôzne úchyty na statívy, hej, takže ja viem ešte aj tu nadať, keď potrebujem niečo odniesť väčšie. Trebárs aj karimatky, nejaké úložné priestory ešte, hej, na nejaké drobnosti. Potom, jak som hovoril, že mám tu nejaký vak trebárs na oblečenie, hej, takže ako fakt to má veľa litrov. A keď ideš niekde na výlet, vyplatí sa mať radšej väčší baťoh, nech malý. No a celkovo má to krásne takto urobené tieto prehľadkovníky. Hej, takže dá sa to rôzne ako regulovať, nejaké vrecúška ďalšie, hej, úložné, takže vojde sa tam krásne niekoľko objektívov, drony a foťáky, takže je to veľmi praktická vec. No a tu ešte samozrejme je úložný priestor na notebook, na tablet, keď si časom možno dokúpim, uvidím. No a praktický baťoh, takže toto je celý ten môj gear, ktorý ja ako využívam. A asi tak nejak na dennej báze v podstate, ako vždycky, keď idem nad niečím makať, tak si to radšej berem so sebou, pretože nikdy nevieš, kedy napríklad budeš toho drona potrebovať, alebo nejaký statív a chceš niečo natočiť, hej. Treba produkovať obsah, čo to ide. A samozrejme, není potreba úplne stresovať kvôli tomuto, že ja to mám takúto výbavu na to, aby som robil kreatívne fotky alebo videjka. Je treba začať možno pomaličky, postupne si to dokupovať, ale človek tak nejak aj postupne prichádza na to, čo mu vyhovuje, čo nie. Niekto napríklad drona nikdy nevyužije, takže záleží asi nejaký spôsob, čo chceme dokumentovať. Asi ako to mne dlho trvalo toto nazbierať, tak môže to byť, ja neviem, niekoľko rokov, ja neviem, 2, 3, 4 roky ako max asi, kedy som sa rozhodol, že vlastne chcem tvoriť nejaký takýto obsah i mimo štúdio a mať nejaké takéto doplnky. No ale ono to je asi aj tou kreativitou spôsobené, kde ja vidím, že už mám nejaké limity a limity sú možno v tej technike, kde už nedokážem vytvoriť to, čo by som chcel, pretože potrebujem do toho dávať nejakú zase kreativitu pomocou napríklad tých sklíčok, hej, rôzne perspektívy, hľadať rôzne objektívy. Ale napríklad našiel som si jeden objektív, ktorý mám rád a využívam ho jak na prácu, tak na zábavu a stačí mi úplne v pohode, takže podľa mňa nie je úplne potreba mať 10 objektívov, ale jeden, predsa zase je to aj na váhu a tak, na prenášanie ideálne ho ani nedávať dole. Dole do komentára samozrejme napíš i ty, čo nosíš vo svojom baťohu a čo by si nám možno i ty doporučil ešte vychytať a budeme radi za nejaký feedback a doporučenie ďalej. A ďakujem ti za zhliadnutie a sleduj ďalej.